Stranická príslušnosť nemôže byť inou kvalifikáciou. A obávam sa, že sme sa dostali po 20 rokoch veľkým oblúkom niekde tam, kde sme boli. Čiže buď naozaj niekto myslí úprimne s týmito ľuďmi a zabuje za nich, alebo nemá význam, aby tam bol vo funkcii. Každý z nás si vie predstaviť, že bude robiť niečo iné, ale ja som prežil najproduktnejší vek pracovný v Petržalke. Jednoducho som telom a dušou Petržalčanom. Bývajú tam moji synovia. A jednoducho nevidím dôvod, prečo by som nepomohol, aby jednoducho tie veci išli lepšie, ale hovorím, musíme ísť do toho konfliktu a hlavne poznať problém a vedieť, o čo ide. Takže tu niekde by som videl možno tento príklad dopravy, ale môžeme ísť aj ďalej. Sariaká kráva, môžeme ísť ďalej. Už spomínané športoviska, nie je možné, aby Bratislava, hlavné mesto, nepomohlo Petržalke za x rokov v ničom. Čo som vybudoval, sa mi podarilo hľadať sponzorské peniaze, či to bolo Citibank a budovali sme basketbalové ihriska, alebo sme 2-3 fotbalové ihriska. Nakoniec Petržalka nemala ani to, že mohla odpredávať časť tých pozemkov, ktoré potom mesto zastavilo športovisk, kde je poligraf, kde je matadorka, kde ma poslanci práve straníci prehlasovali a dovolili tam vystavať Vienagej. To sú všetko veci, ktoré mňa strašne rozčuľujú a jednoducho som si povedal, že skúsime veci vrátiť naspäť z hlavy na nohy a ešte raz sa do toho pustiť tak, ako sme to kedysi robili spolu s občanmi. Jednoducho nie je možné, aby sa pomaly pri každom kontajnerovom stredisku budovala skládka. Však to sú, keď chodím po Petržalke, žasním, jak je toto možné. Ale jednoducho treba sa vrátiť v poctivej robote. Chodiť po uliciach s otvorenými očami a povedať si a nevyhovárať sa na to, že ja nemôžem. Môžeme, ale musíme zabrať všetko.